Čaute, tak som tu zase, ideme zase investovať, ako zvykneme, každý týždeň 10 eur. Ako vidíte, tak sme v pluse 6,51%, čo je celkom dobré. Poďme si pozrieť spoločnosti, ako sú na tom. Apple nám trošku prepadáva na minus 11%, ale to nevadí, aspoň dokúpime, keď vyrastie, zarobíme viacej. Ale čo ma najviac zaujímalo je ASML, čo vyšlo na 15% a ako vidíte, tak Nvidia na 11,08. To je celkom pekne 38,50% zisk. Tak poďme investovať. Takto investovať. 10 eur. Potvrdiť nákup. A budeme čakať, kým to vlastne nakúpi. Takže ak sa vám to páči, sledujte môj projekt 10 eur každý týždeň a dajte follow. Čaute.